1. júla bol do úradu farára katolíckej farnosti slávnostne uvedený Gabriel Koch. Omšu celebroval senický dekan monsignor Karol Martinec, ktorý mu prečítal menovací dekret arcibiskupa Stanislava Zvolenského. Pandémia koronavírusu ovplyvnila zahraničné dovolenkové plány, ale to tak väčšina ľudí trávila na Slovensku. Miava pripravila projekt Leto s nami, ktorý sústredila do športového areálu. Počas pracovných dní tu boli pre deti pripravené animácie, súťaže a hry, cez víkend pribudli nafukovacie atrakcie a pre starších večerné, sobotnejšie koncerty. Okrem toho, že sa Centrum voľného času podieľalo na tomto projekte, pripravilo aj tradičné prímestské táborové turnusy zamerané na športové aktivity. Jeden turnus bol pobytový v rekreačnom zariadení Planinka. Týždenný denný tábor pre deti pripravil aj cirkevný zbor a občianske združenie Turovúcky prameň. Deti mali každý deň iný program. Okrem rozprávania o živote na dedine v minulosti sa učili tancovať, jazdili na koni a to všetko v atmosfére, ktorá vďaka gazdovskému dvoru pripomínala prázdniny na dvore u babky. V nemocnici s poliklinikou 10. júla pokrstili nové sanitné vozidlo pre posádku rýchlej lekárskej pomoci. Trenčiansky samosprávny kraj naň z rozpočtu prispel 137 tisíc, sponzori na dovybavenie nadštandardnej techniky približne ďalších 4. Nepretržitú prevádzku RLPčky zabezpečuje 16 zamestnancov 24 hodín denne. Na okresný úrad nastúpil nový prednosta Stanislav Tomič. 16. júla ho do funkcie vymenoval štátny tajomník ministerstva vnútra Ján Lazar. Na poste zástupcu primátora ho nahradila Lenka Pipová. Zmena nastala aj na poste riaditeľa Úradu práce sociálnych vecí a rodiny v Novom meste nad Váhom. 21. júla Vladimíra Sumbala vystriedal Roman Vajaš. Po rodinnej oslave na poriadí počet nakazených vírusom COVID-19 v okrese stúpol. 29. júlu bolo pozitívne testovaných 27 ľudí. V súvislosti so zhoršenou situáciou prijala opatrenia aj nemocnica. Znova bol zavedený vstupný filter a platil zákaz návštev. Náhly náraz prinútil samosprávu zrušiť všetky kultúrne a športové akcie. Po dohode s hygienikmi sa ale 31. júla znova spustila prevádzka kúpaliska a plavárne. Futbalisti začali záverečnú fázu prípravy na novú sezónu. Z mužstva odišla opora zadných radov a zároveň kapitán Robert Horeš, z realizačného tímu Maser Ľubo Horeš. Letnú 7-týždňovú prípravu na nadchádzajúcu extraligovú sezónu začali aj volejbalisti. Káder posilnili dvaja hráči, a to na poste libera a smečiara.